Pekný deň prajem. My už sme sa počuli a teraz sa aj vidíme. Je to zaujímavejší spôsob komunikácie, rozhodne osobnejší. A určite ste si hore všimli, že môžete získať aj vyše 100 klientov ročne. No, keby ich aj 100 nebolo, tak vy robíte v ubytovaní a pri tej cene, ktorú vám momentálne chcem ponúknuť, tak myslím, že keby vám veľmi konzervatívne sme počítali, že urobíte 2-3 ubytovania v priebehu roku, alebo tá webová stránka vám urobí 2-3 ubytovania v priebehu roku, tak za tých 10 rokov, čo tá webová stránka vám určite vydrží na účely generovania dopytov a účely generovania prenájmov, nocľahov, tak myslím, že sa vám splatí niekoľkonásobne. Je to pomerne aj dosť neporovnateľné, čo sa týka nákladov, ktoré dávate možno, že Bookingu, možno megaubytovaniu, Housey a podobné portály, ktoré určite fungujú. To nehovorím, že nefungujú, fungujú. Akurát, že neoslovujú úplne všetkých ľudí. Je tu ešte bublina ľudí, veľmi akože náhodou patrím do nej ja, lebo v podstate ja, kým som nejakým spôsobom nekontaktoval podnikateľov v ubytovacích službách, tak mňa nenapadlo, že cez Booking viem oslovať, alebo teda si hľadať ubytovanie aj na Slovensku. Je to síce logické, ale teda myslím, že nie som asi jediný, ktorý Booking používal len na zahraničie. Má to tam sugerované v tej hlave, že OK, že skôr do zahraničia. No a mega ubytovanie napríklad som vôbec ani nepoznal, že niečo také existuje. Mojou cestou bolo vlastne si dohľadať cez Google Maps, kde si robím rôzne hviezdičky, však v tomto som možno, že viac výnimkou. Ale cez ten Google Maps ľudia pozerajú, že kam chcú ísť. Neviem, že všetci, ale je určitá skupina ľudí a napríklad, samozrejme, keď je tam nejaké to ubytovanie po ruke, tak si už pozrú do vizitky, že aké referencie, a keď sú dobré referencie, tak už sa idú pozerať na webovú stránku, ktorá tam môže byť odklik na tú webovú stránku a presne o to ide. No a už keď príde ten človek na tú webovú stránku, tak samozrejme už vidí ceny ubytovania, vidí fotky ubytovania, čo sú veľmi dôležité záležitosti. No a keďže vy máte tú stránku neoptimalizovanú na mobily, tak je to trochu problém, lebo tie fotky toho ubytovania, ktoré sú absolútne najdôležitejšie pre toho potenciálneho klienta a ktorý sa na základe nich veľakrát aj rozhoduje, tak máte na tom mobile odseknuté miniatúrne, bohužiaľ v stave, kde ten človek neveľmi vie zistiť, že do čoho ide. A tým pádom skôr odchádza z tej webovej stránky preč, ako keby vám mal zavolať a dohodnúť ubytovanie. Prípadne, pokiaľ tam máte na tej webovej stránke rezervačný formulár, tak nemusíte si s tým klientom ani volať a všetko vybaví za vás systém. Dobre, tak počuli sme o mega ubytovaní, počuli sme o Bookingu. Je tu ďalšia tretia možnosť, ktorá vám vie navýšiť kapacitu nocľahov, zvýšiť teda ten dopyt, zvýšiť peniaze v peňaženke samozrejme, alebo zarobiť viac peňazí. Prečo to nevyužiť, keď nie je to až také drahé riešenie? Predtým, než však prejdem k cene, by som vám chcel povedať veľmi v krátkosti o webovej stránke, ktorú vám vieme dodať a teda pomôcť s ňou. Tá webová stránka od nás je poskladaná na základe know-how. My totiž máme za sebou, teda ja osobne, vyše 200 prednášok a konferencií vo svete internetového predaja, kde som sa niečo od lídrov na trhu aj dozvedel. A konec koncov aj my sme neboli ďaleko od tých lídrov, keď sme napredávali 60 000 predajov v 4 krajinách od Prahy až po Bukurešť. Takže niečo o tom vieme, že čo má byť na webovej stránke, na akých pozíciách, aby ten človek bol správne navigovaný, aby prešiel všetkými tými časťami, ktoré chcete, aby sa dozvedel. A napríklad tie informácie o tej izbe, kontakt, aby bol viditeľný aj trošku inde, než medzi fakturačnými údajmi. A tak ďalej, a tak ďalej. Tých prvkov je vyše 100. A jednoducho tá webová stránka musí mať hlavu, petu a strecha nemôže skončiť vo dverách a dvere na streche, aby vám to na konci dňa predávalo samozrejme. A to asi chcete, aby vám to predávalo. Takže toľko k tomu, spolupráca úplne jednoduchá, nič zložité. Do 7 dní vám vieme dodať webovú stránku, od kedy nám vy dodáte podklady. Ako nám dodáte podklady, zavoláme vám 10 minút na telefóne s mojou kolegyňou, stravíte, ona vás prevede celým tým telefonátom, nič zložité, nepýtame sa žiadne technické otázky, na všetky otázky budete vedieť odpovedať, väčšinou sa odpovedá, že formou áno, nie, s tým, že keď získame všetky tie vaše informácie k zhotoveniu webovej stránky, my vám tú stránku bez problémov postavíme, neprídete pri nás o nervy.
Tu dáme vám seriózny prístup, doručujeme našim zákazníkom a v neposlednom rade stránky, ktoré predávajú a ktoré oslovujú práve tú bublinu ľudí, ktorú momentálne neoslovujete. Takže, keď chcete vedieť, ako tá vaša webová stránka bude vyzerať a chcete si ju vizualizovať, tuto dole na týchto referenciách sa o tom čo si viac dozviete. Podľa nich si viete veľmi dobre vizualizovať, že ako tá vaša webová stránka by mohla vyzerať a že nekupujete mačku vo vreci, pokiaľ by ste sa pre nás rozhodli. A teraz k tej cene. Tie webové stránky stoja okolo 1000 eur, ale keďže my máme veľmi efektívne postavené vlastne procesy na firme a znižujeme si náklady, čo sú vlastne aj ten čas strávený a energia strávená s otvorením webových stránok. A robíme to trošku, taký máme aj slogan firmy s rozumom, tie webové stránky, nevymýšľame do nekonečna na mlynské kolo, ktoré už je dávno vymyslené. Skôr sa zameriavame na to know-how, aby stále tie webové stránky obsahovali, lebo nič nové sa vymyslieť nedá. Sem tam možno, že niečo príde nové, ale určite nie je podstatné stavať do nekonečna na vlastne zelenej lúke niečo. Tak na základe týchto princípov my vám vieme momentálne dodať webovú stránku za 390 eur. To je študentská cena. Lacnejšie to nikde nezoženete. A keď, tak od študenta pri všetkej úcte, ale študent sa má ešte čo učiť, tá webová stránka nemusí vám generovať potom také peniaze, ako by mala vám generovať. My pri našom know-how máme cenu, si dovolím tvrdiť, že pomer cena výkon je veľmi dobrá. S tým, že za tých 390 môžete mať teraz webovú stránku na 10 rokov, nepohnete pri nej ani prstom, lebo tí klienti si vás nájdú na Google, tá webová stránka všetko za vás odkomunikuje a vy už len buď na telefóne dojednáte zákazku a zapíšete termíny, alebo keď máte rezervačný formulár, tak možno, že ani to. Takže keď si zrátate tie náklady na web ubytovania Booking, ktoré kľudne využívajte aj naďalej, ale keď si zrátate tie náklady a si odpoviete, koľko platíte ročne, tak si sami odpovedzte, že či tá stránka, ktorá vám bude slúžiť 10 rokov v tej cene jednorazovej, že či sa neoplatí to skúsiť, že či vám to nezrobí trošku viac peňazí, alebo minimálne toľko ako Booking a mega ubytovanie. S tým, že táto cena je ale obmedzená časovo, a to preto, lebo momentálne sme mimo sezóny, ale už ideme do sezóny pomaličky, takže áno, aj tá naša práca, čas a energia bude trošku drahšia, lebo budeme mať vyšší dopyt, tak samozrejme boli by sme blbí, keby sme nekomunikovali vyššie ceny, ale teraz máte ešte možnosť si vyskúšať cenu, ktorú sme mimochodom nikdy nemali, takže môžete si vyskúšať u nás webovú stránku postaviť v tejto veľmi dobrej, by som povedal, až vynikajúcej cene. Poďme do toho. Kebyže ste mali chuť, tak tuto dole je kontaktný formulár, respektíve tlačidlo, kde sa na ňo dostanete. Stačí vypísať nejaké drobné veci. Nie je to záväzné. Samozrejme, keď nám napíšete, budeme teda žiť v tom, že ten záujem tam už je značný. Ale áno, pokiaľ neodkomunikujeme nejaké úplne špecifické detaily, alebo vám vysvetlím postup spolupráce a samozrejme budete súhlasiť, alebo nebudete súhlasiť, tak v podstate nie je nič záväzné. Tým chcem povedať, že tým, že nám niečo odošlete, nie je to záväzné. Takže smelo do toho, rád sa s vami budem počuť na telefóne. Pekný deň.